off records po minulej debate v druhom čítaní mi minister povedal, že však to sa ani veľmi vymáhať nebude. Myslím si, že nie je dobré sprísňovať zákony s vedením, že ich asi veľmi nebudeme vymáhať. A teraz pohovorím o merite. Jedná sa o to, že keď občan tohto štátu opustí na viac ako 90 dní územie Slovenskej republiky, má to vopred ohlásiť, off records mi minister povedal, že aby bola doručovacia adresa. Musím vám povedať, že ešte raz, ako prorektor Univerzity Komenského som len v 8. roku mojej činnosti vyslal vyše 500 študentov Univerzity Komenského na európsky mobilitný program Socrates Erasmus. Ten trvá 1 až 2 semestre, teda 1 až 2 pol roky, odhliadnúc od prázdnin. Každý z tých pobytov je dlhší ako 90 dní. Predstavte si vaše dieťa, ktoré dostane právo študovať v Gröningene alebo v Kodani. No je samozrejme, že neopúšťa republiku. Je samozrejme, že podpisuje spústu papierov, ktoré potom podpisuje prorektor, koordinátor mobility. A vy mu ešte pridáte, hádam preto, aby nezdrhlo v treťom ročníku, aby sa išlo v Hnúšti Likieri, alebo v Michalovciach, alebo v Čadci, prihlásiť do ohlasovne, že teda neutekám, idem len študovať. Poviem vám, aj keď to nie je pekné slovo, to je čistá buzerácia. Pretože aj keď by ste vášmu talentovanému dieťaťu po úspešnom absolvovaní štúdia povolili dnes často moderný sabatický polrok či rok a on by sa vybral na mladých krídlach na trek po Nepále, aj takí sú, tak samozrejme by ma zaujímala ministrova doručovacia adresa. Kde by to bolo? 2 dni rozprávková lúka pod Nanga Parbatom, 1 deň kláštor v Ladaku, 2 dni posterestante Katmandu. Aká by bola doručovacia adresa? Ak je toto zlepšenie, ak je toto niečo, čím prospievam turistom, vedcom, výskumníkom, ale aj normálnym, slobodným a serióznym občanom Slovenskej republiky, tak sa zamyslíme nad tým, ako pri platnosti pravidla, kde sa hovorilo ohlási, teraz je tam slovo povinne ohlási, ako výborne sa hlásili melo, myšenka a iné pojmy. Pri svojich naplánovaných výletoch do Belize alebo na Seychely. Áno, minister hovorí, moc sa to nevymáha. Na čo to tam je? Aký to má zmysel? Prosím, príjmete to ako všetko, ale nemôžete povedať, že ste boli nepoučení. A ten ďalší pozmeňovací návrh má možno nejaký skrytý inotaj. To je podľa mňa logická chyba. Podľa vládneho návrhu totižto fyzická osoba, o ktorej sa nevedie informácia v registri, či už obyvateľstva, alebo následnom fyzických osob, môže požiadať o informáciu o svojich údajoch z registra fyzických osôb. Nikto si to nevšimol, možno, že sa mýlim, možno, že to má nejaký, hovorím, skrytý význam na prvý pohľad, ale ešte raz, ak o niekom ani v doterajšom registri nevediem informáciu, ako môže on mať právo na informáciu, ktorú o ňom nevediem?